Výber budúcej profesie z hľadiska uplatnenia sa na trhu práce je neľahkou a zodpovednou úlohou v živote budúcich stredoškolákov. Pomocným nástrojom pri výbere vhodnej školy môže byť aj burza informácií, ktorej 16. ročník sa konal vo štvrtok 28. novembra v sále Mestského kultúrneho strediska. Na svoje si okrem žiakov prišli aj nezamestnaní občania, keďže sa na podujatí okrem stredných škôl odprezentovalo aj niekoľko zamestnávateľských subjektov. Už po niekoľkýkrát sa do organizácie podujatia zapojil aj Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny v rámci preventívneho kariérneho poradenstva. Hlavným cieľom je hlavne podpora účelnejšieho vzdelávania aktuálnym potrebám trhu práce. Taktiež tu informujeme žiakov, ale aj ich rodičov o tom, akú profesiu konkrétne potrebuje náš trh práce. Čo nové priniesol Úrad práce v profesijnom poradenstve momentálne? Tak v poslednom období sa do povedomia ľudí dostáva bezplatný internetový sprievodca trhom práce. To znamená, že občania si môžu pozrieť databázu voľných pracovných miest, kartotéku zamestnaní alebo pracovný kompas. Konkrétnejšie by som povedala, čo to znamená, že občan si môže zadať nejaké konkrétne zamestnanie, teda svoju požiadavku, ktorá bude spárovaná s aktuálnym voľným vhodným pracovným miestom. V súčasnosti sa mnohí odborníci zamýšľajú nad tým, ako znížiť vysokú nezamestnanosť mladých ľudí, z ktorých mnohí nemajú žiadne pracovné návyky. My ako Úrad práce vidíme najväčší problém nezamestnanosti mladých ľudí. Mnoho skončí veľa študijných odborov, po ukončení ktorých majú minimálne uplatnenie alebo takmer žiadne uplatnenie a ostávajú v evidencii Úradu práce. Na burze informácií sa aj diskutuje za okrúhlym stolom, kde sa stretajú predstavitelia zamestnávateľov, predstavitelia škôl, predstavitelia samospráv, Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny, kde diskutujú na tému vzdelávania aktuálnych potrieb trhu práce, ale taktiež zavedenia väčšej duálnosti vo vzdelávaní, teda prepojenie väčšej teoretickej časti a praxe u zamestnávateľa. Napríklad môžeme povedať, ako je to u Rakúšanov, kde majú študenti 2 dni v týždni teoretickú výučbu a 3 dni praxe u konkrétneho zamestnávateľa. V súčasnosti nastal v Banovskom regióne mierny pokles evidovanej miery nezamestnanosti, ktorá je momentálne na úrovni 11,58% bodu. Problémom však naďalej zostáva fakt, že súčasný trh práce v našom regióne potrebuje najmä kvalitných strojárov, krajčírky, obuvníkov a pracovníkov v automobilovom a elektrotechnickom priemysle. Mladých ľudí však tieto povolania veľmi nelákajú. Zameriavajú sa najmä na humanitné odbory, z ktorých si však po skončení škôl nedokážu nájsť reálne uplatnenie.